Tak priatelia, vitajte pri dvoch poloch politiky. Dnes sa pozrieme do Francúzska, kam až môže dospieť politika otvorených dverí, ktorá presadzovala baba Merkelová. Aj s francúzskymi prezidentami. Do svojich krajín si doslovne naťahali migrantov z rôznych afrických krajín, či z Blízkeho východu. A teraz im to prerastá až cez hlavu, ako vieme. V útorok francúzska polícia zabila 17-ročného mladíka, a toto bolo spúšťačom tzv. Revolty týchto migrantov vo Francúzsku. Ako vieme a vidíme zábery z rôznych miest vo Francúzsku, horia budovy, horia policajné stanice, zabíjajú sa policajti, teraz najnovšie zomrel aj mladý hasič pri zásahu. Dokonca francúzska polícia hrozí vzburou a neoposluchnutím príkazov, ak francúzska vláda nezačne konať rázne voči týmto revoltám v uliciach. Ako sa očakávalo aj pre mnohými rokmi, na jeseň sa očakáva, že Únia afrických miest vo Francúzsku zorganizuje referendum o nezávislosti Únie a bude požadovať, aby Francúzsko v miery prijalo seba určenie významnej územnej časti Francúzskej republiky, ktorá bude kontrolovaná utečencami a migrantami. Tu vidíte mapku, ako by to vyzeralo. Ktorí sa do Francúzska presťahovali hlavne z afrického kontinentu, kde Francúzi majú a stále majú svoje záujmy, čo sa týka napríklad Mali, kde ich teraz najnovšie vyhnali pred pár mesiacmi, pred rokom, kde pozvali Wagnerovcov. Únia afrických miest Francúzska bude požadovať, aby sprostredkovateľmi v dialogu s režimom Emmanuela Macrona boli predstavitelia Korziky a korzických separatistov. Neznie to naivne, priatelia? Bude to podobný štatút, ako má Kosovo. A dokonca tieto nepokoje sa najnovšie rozliali do Belgicka, do Švajčiarska. A ja očakávam, že v nejakom časovom období sa tieto protesty presunú aj do Nemecka. Tak len toľko, priatelia. Váš Miťo, Pepe.